Vítam vás na dnešnej diskusii a na dnešnom stretnutí s publicistom, spisovateľom, dokumentaristom Petrom Jurčakom. Moje meno je Zuzana Kašínová a budem vás týmto večerom sprevádzať. Ja verím, že to bude pre nás aj pre vás príjemný večer. Sice na pomerne ťažkú tému, ale verím, že to zvládneme a že si odnesiete spomienky a pekný zážitok. Začala by som tým, že žijeme takú veľmi zvláštnu dobu. Takú akoby mnohotvárnu dobu. Dobu, v ktorej nemáme problém získať akékoľvek informácie. Problém tejto doby je v tom, že tie informácie potrebujeme overiť. A tam už nastáva trošku problém v overovaní informácií, v overovaní zdrojov. O našej minulosti svedčia hlavne písomnosti, dokumenty, svedectvá zaznamenané v knihách, príbehoch. Z nich vieme priamo, čo sa našim predchodcom stalo, ako sa k tomu postavili, ako sa zachovali. A v podstate tieto informácie vieme aj spätne overiť. Je to akoby ten človek, ktorý sa stal svedkom nejakej udalosti, zostal tu s nami napriek tomu, že už opustil tento čas a priestor medzi nami, ale môžeme si ho pozvať aj do takejto diskusie ako svedka udalosti. Ako by sme z tých svedkov urobili večne žijúcich ľudí, osobností. A tieto svedectvá sú nesmierne dôležité práve v dnešnej dobe plnej informácií, aby sme vedeli overovať tie informácie, aby sme zistili, či sú pravdivé a potom tú pravdivosť vedeli preniesť aj do spoločnosti, aby to spoločenské povedomie prijalo informáciu pravdivú. Tá pravda je nesmierne dôležitá, aby sme sa vedeli identifikovať ako spoločnosť. Pretože naša minulosť je aj našou súčasnosťou, aj našou budúcnosťou. Tým, že poznáme tú minulosť, tak sa vieme zaujať postoj. Vieme zaujať postoj, vysloviť názor, vieme sa pozrieť do toho zrkadla minulosti a možno je to bolestivý pohľad. Niekedy to tak môže byť, lebo v minulosti sú tie veci aj zlé, aj dobré, ale je to nevyhnutné, aby sme ten pohľad do zrkadla našej minulosti vedeli zvládnuť. A práve v tom nám pomáhajú tí svedkovia. Peter Jurčak je človek, spisovateľ, autor, dokumentarista, ktorý túto výnimočnú úlohu v tej našej spoločnosti dostal. Zhostil sa aj, myslím, že výborne, pretože dokumentuje práve tieto svedectvá, ktoré sú nevyhnutnou súčasťou nášho života. V téme komunistických, socialistických, trestných a pracovných táborov gulagov sa venuje už, myslím, že 10 ročia. V roku 2001 vyšla prvá kniha Odvlečený, v ktorej zdokumentoval príbehy mnohých aj z tejto oblasti, z Medzeba. V 2014 román Ani zabudni na labute, naozaj vynikajúci román, ktorý vás hlboko zasiahne príbehom. A pred 2 rokmi, v 2023, vyšla Petrovi kniha 10x0, v ktorom je 10 príbehov zdokumentovaných odvlečených ľudí do sovietských trestných táborov. Peter, moja prvá otázka by smerovala možno spätne tých 20 rokov dozadu, keď si sa rozhodol, že sa tejto téme budeš venovať. Viem, že si pracoval ako žurnalista a že si sa tej téme dostal a zaujalo ťa to. Mal si vtedy nejaký cieľ? Vedel si, čo ty si vytiahnuť za tých 20 rokov tej tvojej dokumentaristickej a publicistickej činnosti? Myslíš, že sa ti ten cieľ čiastočne alebo aj úplne podaril? Alebo aká je táto tvoja cesta od toho začiatku až od dnes?
idem bližšie do zeme, budeme to dávať aj do širšieho okolia. Prvnež by som odpovedal na túto otázku, tak ja by som sa chcel takto opýtať, lebo tu sú ľudia mladí, sú ľudia v mojom veku a nižšom. Takže, áno, budem sa snažiť. Takže je tu niekto z mládeže, kto má 17 rokov? Alebo nie je? Nie je. 16, 15, 14. Asi je. Aha, máme. Máme, takže to je dobré. To je dobré. Keď som začal chodiť za ľuďmi, ktorí boli postihnutí tým, že ich jedného dňa zobrali z domova a zmizli, rodina o nich nič nevedela, mnohí z nich zanechali za sebou doma také deti, ako ste vy, ako vy tu sedíte. A je veľa detí, dneska už samozrejme sú to dospelí ľudia a majú svoje deti, svoje vnúčatá. Veľa z nich nedokázalo prežiť traumu, že otec tu ráno bol a po obede už otca nebolo. Otec sa ani neopil, ani nič neukradol, ani nikoho nezabil, ale otec zmizol. A zmizol tak, ako keby bol nejaký zločinec. A teraz hovoríme len o deťoch. Že deti tým celý život trpeli a sú také prípady, že trpia dodnes. Aj vo veku staršom, keď spomienka na tú dobu je dosť desivá. V Moldave nad Bodvom žije pán, ktorému vzali otca, mal vtedy asi 6 rokov, bolo ich 6 detí a hovorí, pamätám sa na ten deň, keď prišli ruskí vojaci, chytili otca a ideš s nami. A ja som sa mu hodil k nohám, držal som ho za nohy a povedal som, že otec, ja ťa nepustím, ja nepustím ťa. Bál sa, vojaci, otec ozbrojený a on bezmocný chlapec. Tak jasné, že vojaci ho dali preč takým svojským spôsobom, jak to vojaci vedia. No a ten pán, on sa potom dlhé roky nemal príležitosť ani len usmiať. A jeho taká najvážnejšia výpoveď, ktorá je dosť silná, hovorí, moja mama mala vtedy, nepamätám sa presne, či 36 alebo koľko rokov, a hovorí, moju mamu od toho dňa som nevidel do konca života, že by sa usmiala. Tak otec sa nevrátil. No a ten pán potom začal už za komunizmu s tým, čo som potom robil ja. A teraz presním, že ja som k tomu prišiel v 90. roku. Nepočítam, čas beží a je to na nás vidno, ale zatiaľ nám to ešte myslí, hej. Takže prešli roky, otcov nebolo, no a tá téma, ktorej sa venoval aj on, aj tú zbierku ľudí z okolia Moldavy. A on sa venoval hlavne maďarským obciam, maďarským dedinám. Ja som sa venoval Slovensku a čiastočne aj českým krajinám. Takže niektoré témy sa nám prekrývajú. Ale prečo? Dôvod. Dôvod bol vlastne veľmi jednoduchý, lebo bol som novinár a bola to téma, že tú tému treba dať do novín. No a potom to narastalo, lebo ten kufrík s dokumentmi rástol a bolo jasné, že z toho treba urobiť zoznam príbehov. A v tom čase sa ešte tí žijúci, zavlečení, stretávali na konferenciách,
Bolo ich toľko ako vás teraz tu a teraz možno, že každý z vás má v sebe nejakú zvedavosť, ale oni, každý z nich mal v sebe utrpenie. A spísať toľko utrpenia, ktoré bolo vo vzduchu, bolo ho cítiť. Bolo jasné, že tomu sa musí niekto venovať, niekto to musí čo najviac tých príbehov zaznamenať, urobiť a posunúť to vám, aby ste vedeli, čo sa stalo a čo sa stať nemuselo a koľko zbytočného utrpenia tí ľudia museli prežiť. Takže to bol taký ten dôvod. Ja sa priznám, ja som to veľmi robiť nechcel. Ale keď som dostal ten balík listov a začal som čítať, tak bolo by, už to by som považoval za nemravné, že by som povedal, toto utrpenie ma nezaujíma. Čiže máš takú tendenciu zväčšniť akoby tých ľudí v tých príbehoch, že alebo si vyberáš, máš nejakú predstavu o tom, že ako si vyberáš tie príbehy, niektoré ťa zaujímajú viac, niektoré nie, alebo máš tendenciu písať o všetkých, aby vyjadriť im tým úctu voči tomu utrpeniu. No keďže sme v Medzeve, tak ja by som tak povedal asi to, čo sa teda, ako som pochodil v Medzeve. Veľký záujem spoločnosť nemala v tých 90. rokoch o túto tému. A keď som sa hlásil o nejaké podporné programy, podporné projekty, ja som nenašiel nikoho v tejto republike. Mohol by som menovať oslovené inštitúcie, ktoré vracali listy, to nezaujímalo. A dodnes, to si môžeme nakoniec tiež povedať, aký je dodnes záujem o túto tému. No tak v Medzeve som naďabil na ľudí, ktorí v tom svojom utrpení vedeli povedať 2-3 vety a bolo jasné, že tá ťažba je u nich tak silná, že nevedia sa k tomu vrátiť. U jedného pána som bol takto na Gormute a my sme si veľmi dobre rozumeli, ale cez také nejaké nevyslovené fluidu. A bol som potom s pani Schirgerovou, Sorgerovou, ktoré veľmi pekne rozprávali. Ani neviem, či majú nejakých potomkov v Medzeve, ale toto ich rozprávanie bolo úžasné a ja aj to rozprávanie vždycky potom ilustrujem v takýchto prípadoch, čo všetko si preskákali ženy. Pretože pýtal som sa preto na tých 17 rokov, lebo najmladšia žena, dievča z Medzeva, ktorú zobrali, bola Irenka Indrochová, ktorú vzali ako 17-ročnú. A tá ešte cestou vo vlaku, ako ich tam naházali do vagónov pre dobytok, tak po niekoľkých dňoch zamrzla a zomrela. A práve potom dvaja pán Schmidt a ešte jeden, ten meno mi teraz vypadlo, dorozprávali príbeh. A dorozprávali aj príbeh, keď sa vrátil prvý človek z tábora domov. To bolo už teda po dosť dlhom čase. Ľudia sa vracali z tých pracovných národov možno 3/4 roka po tom, čo ich zobrali, do 5 rokov. A mám dojem, že aj väčšina sa vrátila okolo tých 5 rokov. Kaukaz a Donbass. Tak rozprávali, čo sa stalo. Keď bolo treba ísť k Indrochovcom povedať, že vaša Irenka nežije. A už nežije niekoľko rokov. Oni stále čakali, že zmizla, ako zmizli všetci. Zmizla aj Irenka a jedného dňa sa možno objaví. Nech sa páči. Ona bola tam aj s otcom. A aj otec zomrel, aj ona zomrela. Áno? Áno, a ostala mama sama doma. Teda celý život plakala. Áno. Lebo potom ten pán rozprával, že prišiel z tábora jeden ten Medzevčan a hovorí, že kto to pôjde oznámiť do rodiny.
nemal kto ísť povedať tú strašnú správu. Tak potom poslali bratranca, on prišiel do rodiny. No, tak to sa veľmi ťažko počúvalo. A hovorí, že no a ešte len potom nastal medzevo pláč. A táto veta mi ostala asi na celý život, lebo to je ako verš z jednej hroznej poézie. To je jedna vec. A druhá vec, ako rozprávali o tom, že podľa toho, z ktorého konca medzeva sa ozýval plač, podľa toho sa vedelo, že tam bol poštár. Takže to je taký až filmový, literárny pohľad na to, koľko si medzev vytrpel. Pritom zo 154, tuším 154 zavlečených bolo, tak okolo 50-53 sa domov nevrátilo. Ja rozumiem aj tomu, že ktoré boli tak ťažké a niektorí zase rozprávali za iných, tak ako za Irenku dopovedali ten jej príbeh. Ja by som sa však vrátila, lebo je tu v publiku aj veľa mladých ľudí. Ja by som sa vrátila k tomu, ako to túto medzeve prebiehalo, lebo ja viem, že to boli také tajné akcie a viem, že tuto bolo zvlášť kruté kvôli tomu, že sa využila taká ľudská láskavosť. Ako to bolo vtedy, keď... Prosím, hlasnejšie, vôbec nepočujeme, ako keby ste sa vy dvaja len rozprávali. Tak na čo sme prišli? Poďte si sami bližšie. Ale aj sami sú ľudia, tak prečo to robíte? Nie je to zámer, za to sme vstali od stola. Ale keby ste sa vy dvaja rozprávali, tak na to sme prišli, aby sme to počuli. Tak buď riadne na to hovorte, alebo ideme preč. Budeme sa snažiť. Tak ešte raz sa ťa spýtam, Peťo, že ako to naozaj prebiehalo v tom medzeve? Ako to bolo? Viem, že sa tam využila akási ľudská láskavosť alebo taká spolupatričnosť a že to bola určitá taktika, ako tých ľudí dostať dohromady a potom ich odtiaľto zobrať preč. No tak títo sovietskí vojaci, bola to tá vojenská polícia NKVD. To ste tú značku, tú skratku ste určite počuli. A oni nasledovali vždy, ako pokračovala armáda, tak NKVD, ako tá polícia politická išla v závese za nimi. A jej úlohou bolo dohliadať. Oni dohliadali aj na vlastných vojakov. To keď nejaký vojak ruský sa im nepoznával, dostal guľku do chrbta. Čiže to bolo takto oni mali také nariadenia a s tou istou surovosťou a bezcitnosťou sa oni správali aj voči civilom. A keď prišli do takého mestečka ako Medzev, Jasov, dediny na južnom Slovensku, takisto Košice, Prešov, Spišská Nová Ves, celé to karpatsko-nemecké osídlenie, tak aby nevyvolali paniku, tak to robili tak, že používali to, ako si spomínala, také tie triky, že nechali vybubnovať v Medzeve, napríklad to je už podľa Medzevčanov, nechali vybubnovať, to starší vedia, mladší nie, nebol rozhlas, bol bubeník, ktorý zabubnoval a prečítal nariadenie. Tak on prečítal nariadenie, že je treba pomôcť sovietskej armáde pri odpratávaní snehu, opraviť mosty, opraviť cesty a muži sa teda majú zhromaždiť na tomto mieste. A mám taký dojem, že to miesto bolo tu, kde sme teraz my sústredení. Tak
Teraz si predstavme, že je vojna, ľudia sa tešia na koniec vojny a dostanú takúto ponuku. Každý normálny človek povie áno, bola to ťažká doba, je tu oslobodenie, ideme pomôcť. A teraz si zoberme, že dvere sa zavrú, postaví sa vojak so samopalom a povie, tak všetky metly, čo ste si vzali do kuta, krompáče, lopaty do kuta, boli tu tesári, sekerky, kladiva do kuta, toto preč, no a vy čakajte. Takže bolo to jasné, že ide sa niečo diať, s čím nikto nerátal. Keď to zoberieme potom spätne a zoberieme to na celé Slovensko, toto zopakovali všade. Všade, kam prišli. Potrebujú pomoc. Každý normálny, slušný človek ide a pomôže. A toto považujem za prvé civilizačné stretnutie s tou ruskou bolševickou kultúrou a s kultúrou nášho občana, tak ako tu žili v Československu etnika, Maďari, Nemci, Rusini, Slováci, Česi, mali v tej Masarykovej republike nejakú nastavenú kultúrnu laťku a v nej oni premýšľali, v nej oni konali. Preto prišli s tými lopatami. No a namiesto toho, aby ich zobrali do tej práce, tak otvorili pre nich dobytčie vagóny, áno. No ale predtým ešte museli ísť peši, alebo podľa toho, ktorá skupina, do Košíc, a tam ich držali opäť, nejaký mesiac vypočúvali, vyrábali z nich nepriateľov, až skončili zasa v tých lágroch. Ale tento prvý krok, tento podvod, ktorý urobili, tak to bol, hovorím, prvý stret dvoch civilizácií, ktoré nikdy, v tomto podaní nikdy nemôžu fungovať spoločne, spolu. Lebo to je proste, keby sme to zobrali cez Bibliu, to je proste principiálne zlo. Zneužiť dôveru človeka na to, že príde konať na moju výzvu dobro a ja ho uväzním. Takže tento začiatok potom pokračoval ďalej. No a pokračoval tým, že už si beriem toho otroka na otrocké práce, ale nedám mu ani oblečenie, nedám mu vodu, nedám mu jedlo a keď sa začne v tom vagóne búriť a búchať na stenu, no tak ešte mu aj priložím pažbou po hlave. Čiže boli to ľudia, ktorých zvolali náhodne. Keby si niekto vtedy povedal, že neidem pomôcť, tak sa do toho medzi tých odvlečených nedostane? Tam to nešlo v žiadnom prípade povedať, pretože chodili ozbrojenci chodili po... Ešte takto. Tí, ktorí prišli dobrovoľne, tí boli jasní. Potom boli takí, ktorí prišli zobrať cieľavedome do domácnosti. Prišli, započali otvoriť. Čiže mali vytipovaných ľudí, presne vedeli, že... Mali vytipovaných ľudia a zasa, ako ich vytipovávali. Niekde dostali priamo zoznam, kde udavači boli veľmi, veľmi bystri a veľmi rýchli a už potom nastávalo udávanie z rôznych dôvodov. To by sme mohli o udavačoch, tam je celá kapitola, je síce v tejto ďalšej knižke celá kapitola, ktorá sa venuje len udavačom. Udávali napríklad tí, ktorí slúžili fašizmu v slovenskom štáte. Aby sa zbavili viny, tak oni začali udávať ako prví. Udávali komunisti, pretože chceli sa dostať ako vyššie, chceli už si zabezpečovať v novej moci nové pozície. V Trebišove udal riaditeľa pošty robotník, ktorý kúril na pošte a vynášal smeti, to sa volalo voľakedy zriadenec, tak ten udal riaditeľa pošty, že on je fašista. No tak riaditeľa pošty zobrali a to bol jeden z tých, čo sa nevrátili. Predsedu demokratickej strany v Košiciach udal nejaký
dedinčan z okolia Košic, že je takisto fašista a potom, keď jemu sa podarilo uísť, on bol taký vyšší politický predstaviteľ, takže on ušiel. To je jeden z ďalších úspešných útekov z distribučného lágru. Tu ťa zastavím a bolo teda možné utekať a ako sa to riešilo? Hej, to je zasa ďalšia téma. Najprv chcem tohto udavača. On ho udal za 2 ovce. Lebo keď sa vrátil, tento pán Bindas, tuším sa bol, keď sa vrátil a nariadil, že toto sa musí vyšetriť, tak oni toho udavača naozaj chytili a priznal sa, že za 2 ovce udal tohto šéfa demokratickej strany a hovorí tak, aspoň viem, akú mám cenu. Moja cena sú 2 ovce. No takže potom tie úteky. Viem, že tie úteky možné boli, ale nebolo to také jednoduché, pretože bolo potrebné nahradiť daný počet. Ako to riešili? Keď išli z Jasova viedli, hnali v kolónach tých ľudí. Číslo si celkom nepamätám, ale údaje hovoria 220 ľudí nie z Jasova, zo Smolníka. Zo Smolníka a okolia. A keď ich viedli cez hrebeň, cez Štos, tak tam 2 utiekli, vytrhli sa z tohto a skočili tam zrejme do lesa. Poznáte, jak to tam vyzerá? Stratili sa medzi stromami. No oni strieľali do tmy, lebo v noci ich šikovali. No už nič, zmizli a oni hneď dole v Štose, hneď v Štose chytili 2 ľudí, stiahli bez pýtaň. Z ulice, hocikoho z ulice. Dokonca neviem, lebo aj veľmi často to bol povozník, išiel s vozom a zobrali aj pohoniča, aj závozníka, alebo povozníka, alebo ako sa volal vtedy, hej. Obidvoch, a to bolo aspoň 5 prípadov je. Viem, že si písal knihu o nejakom elektrikárovi, ktorého stiahli, alebo že tam niekoho zobrali aj v lyžiarkách, ktorý on v tých lyžiarkách, ten človek bol koľko rok? V lyžiarkách bol asi 4 roky. 4 roky. Zima, leto, áno. V lyžiarkách. Čiže úplne náhodných ľudí, ktorí nemali ani vytipované, len do počtu. Nie, tam to bolo do počtu, týmto orgánom bolo úplne jedno a to je aj svedectvo toho, že to nebolo, ako sa oni snažili nahovoriť, že to sú fašisti, to sú nepriatelia, to sú tí, čo sa previnili. Oni sami sa prezrádzali, že hlavný cieľ boli počty. Naplniť počty a na menách vlastne nezáleží. Ale aký bol dôvod? Prečo tých ľudí potrebovali v tých gulagoch? No a tu sa dostávame k tomu, čo vlastne naši historici sa nikdy tomu nevenovali. Táto téma deportácie bola jednoducho tabuizovaná. O nej sa nehovorilo, alebo to ako jeden pán pred začiatkom povedal, že ich vozili na práce a že teda ich zaviezli na práce. A táto retorika, že niekoho berú do práce, úplne pokrivila celú tú tému deportácií, lebo oni síce boli na prácach, ale boli na prácach, kde ani náš bežný hospodár sa takto nesprával ani ku zvieratám, ako sa správali tí väznitelia k týmto našim ľuďom. Robili za horších podmienok ako zvieratá na Slovensku, alebo hoci kde inde. Čiže to neboli práce. To bola otročina, kde otrok mal 2 možnosti. Mal 2 práva. Právo pracovať a právo zomrieť. Iné práva nemal. Čiže bola to taká výstraha pre tých, ktorí tu boli, veď oni vlastne nevedeli o tom, že tí ľudia sú odvlečení do gulagov. Aký bol zmysel celého toho procesu? No, zmysel tohto procesu
to je tak, že okolo toho dlho historici obchádzali ako okolo horúcej kaše a trvalo dlhé roky, než to začali historici, hlavne českí historici začali vyťahovať túto tému. No a ukazuje sa, že vlastne deportácie boli nie v takejto podobe. Tomu sa hovorilo výmena obyvateľstva, veľmi civilizovane a kultúrne. Výmena obyvateľstva. A o týchto témach sa hovorilo ešte pred skončením vojny na medzinárodných rokovaniach za účasti spojencov. Takže tam sa tie prvé náznaky, že áno, bude výmena obyvateľstva a prezident Beneš, ktorý nemal veľmi šťastnú ruku v politike, tak tohoto veľmi potešilo, že bude môcť dokázať k výmene obyvateľstva. No ale táto výmena sa ukázalo, že napokon ako odsun Nemcov, odsun Maďarov, že to boli dramatické okamihy takisto, tak toto bolo niečo, čo podľa toho, ako reagovala potom slovenská vláda, oni sami boli šokovaní, že niečo sa tam odsúhlasilo, dobre budú potrestaní zradcovia a spolupracovníci fašizmu, ale toto nečakali, že prídu vojska a takto zoberú ľudí a budú ich hnať ako otrokov na práce. Keď si spomenul ten štát a tie úrady, bolo možné sa obrátiť na úrad, keď vám zmizla žena, manžel, dcéra, proste ktokoľvek? Boli oni súčinní s tou sovietskou mocou alebo vedeli pomôcť týmto ľuďom nejakým spôsobom? Pri Prešove sídlil tento, tuším, že to bol druhý ukrajinský front, sídlil tam generál Petrov, ktorý má aj pomník, neviem, či ešte má, pri Prešove. A tam chodieval Klementis, chodievali tam ďalší predstavitelia vlády československej, chodieval tam Jan Ursíny, on bol tuším podpredseda vlády, a urgovali a žiadali vysvetlenie, že čo sa to deje. A to začali konať veľmi rýchlo. Ako náhle sa začali deportácie, oni okamžite začali konať a pýtali vysvetlenie. Ale bola dohoda medzi sovietskou stranou a Československom, že v oblasti, ako postupuje front, 60 kilometrov do hĺbky územia spravujú sovietské vojska podľa sovietských zákonov. To bola tá tragédia, pretože oni pod toto dokázali schovať akékoľvek svoje úsilie. S tým, že postupne odovzdávajú moc československým voleným orgánom, ktoré sa volia na tomto území. No vieme si predstaviť aj tie voľby, ako vyzerali, keď sa volilo pod sovietskými zbraňami. To zasa historici by sa hádam k tomu dostanú, ako tie voľby prebiehali a ako vyzerali. Isté je, že generál Mechlis, to bol taký neslávne známy sovietský generál, sľuboval, že teda určite sovietské vojska nemajú záujem brať len tak ľudí z ulice, že oni berú fašistov a berú špionov a rôznych, ja neviem, akých funkcionárov, ale oni dávajú veľký pozor, aby náhodou sa niečo neudialo nezákonné. No ale keď doniesli dôkazy, tak opäť výhovorky. Čiže keď začali v 44. na jeseň po prekročení hranice na Dukle, začali s deportáciami, tak skončili ich snáď niekedy v marci, v 45. v marci. Skončili niekde pred Liptovom, niekde Štrba, Poprad, Štrba, asi v
tejto línii skončí plošné deportácie. Ale na juhu, v maďarských enklávach, tam pokračovali ďalej, ale nie tak, že vzali 200 ľudí z dediny, ako to bolo tu na východe. 100, 200. Už brali ďaleko menej, ale po celý čas zatýkali a brali týchto ľudí. Čiže už boli opatrnejší. Už to nebolo tak, ako v Medzeveže alebo niekde inde, že 100 ľudí do miestnosti, tomu sa vyhýbali, robili to na základe zoznamov, mali vytipovaných ľudí, udávači vieme, pracovali, alebo ten šéf, predseda toho novozriadeného výboru dostal za úlohu, tu je zoznam obyvateľov, tak dávaj, píši, kto vrak. No a on mal samopal na krku, tak písal. Čiže aj takéto udalosti stávali. Sovietská moc takto fungovala a výsledok bol ten, že vo vagónoch putovali ľudia na sever. Ale putovali na Donbas a na Kaukaz. Ty si sa stretával s tými ľuďmi už po ich návrate, dokumentoval si ich príbehy, čiže vedeli ti už aj to povedať, ako boli prijatí tí, ktorí sa vrátili späť. Aká to bola atmosféra, ako ich vnímalo to okolie, či mohli vôbec rozprávať o tom, čo zažili, alebo akým spôsobom trebárs aj tá štátna moc k ním pristupovala ako k trestancom, alebo akým spôsobom teda sa vrátili tí ľudia, ako boli prijatí. Áno, tak ja zasa by som uviedol príklad z medzerský príklad. Pravdepodobne to bola pani Širgerová. Ja si ju troška pletiem s tou druhou. Oni to boli dve staré dámy, ktoré boli spolu na Donbase. A ona hovorila, bolo to na 1. mája, už oni sa vrátili v 49., 50., niekedy v 50. roku, 51. Na 1. mája sme pochodovali po Medzeve a za mnou som počula hlas. No, nejak zle sme spravili toto čistenie, keď ešte furt tu máme tých Nemcov. A ona hovorí, no, tak ja som sa otočila a hovorí mu povedala meno som zabudol. A nie je dôležité napokon. Že tak som sa otočila, tak, Feribači, tak my sme boli tie špiny, ktorých ste sa potrebovali zbaviť. To my sme boli. No a tento pán sa samozrejme zahanbil a vykľúčkoval rýchlo preč, aby sa im stratil z očí. Čiže aj takéto niečo sa môže stať, že sa človek vráti hrobárovi z lopaty a dostane sa mu od toho nevedomého človeka, ktorý netuší, čo sa stalo. Jemu v hlave chodí iba to, boli pracovať. Ale on netuší, aká to bola práca, čo to bola za práca a koľko ľudí pri tej práci prišlo o život. No a potom takéto cynické. Ale to je jeden z tisícov prípadov, lebo boli prípady aj také, že človek sa vrátil z Kamčatky po 8 rokoch, ho odchytili komunisti v Ostrave a hovoria, ty si taký výborný pracovník, tak dobre robíš v tej bani, ty by si mal prísť medzi nás, medzi komunistov, vstúpiť do strany, si bol v Sovietskom zväze, tam nám pekne porozprávaš, ako si sa tam mal, čo si robil. A on hovorí, že prebehli mi pred očami vlci, ktoré na Sachaline strhli naše sane, kone ťahali sane, vracali sa na slobodu. Bolo tam nejakých 16 ľudí na tých saniach a vojaci. Vlci strhli koňa, koň sa splašil, sane sa prevrhli a vlci roztrhali všetkých 16 ľudí, ktorí tam sa viezli v tých saniach. Hovorí, ja som sa viezol v tých druhých. Vlci sa vrhli na tých prvých, my sme ušli. Ale po nich z tých 16 ľudí sme nenašli nič, len čižmy a opasky. A hovorí, a ja som mal povedať
týmto ostravským súdruhom, jak nám bolo výborne v Sovietskom zväze, tak si mi to povedal od srdca. Dostal 1,5 roka basy. Tento človek. 8 rokov si odkrútil na Kamčatke a 1,5 roka za jednu vetu pravdy dostal doma. Bolo možné pre týchto ľudí sa potom normálne zamestnať, fungovať v rámci bežného života, ktorý tu bol? Boli také výnimky, ale to boli naozaj výnimky, že im dali pokoj, že jednoducho dokonca Dušan Slobodník, minister kultúry za Mečiara, tak tento dotiahol na literárneho vedca. V lágri sa naučil jazyky a potom si tak z neho uťahovalo obecenstvo, že čo to bolo za láger, kde sa naučil tak perfektne po nemecky. No ale tak to môže byť také všelijaké žarty. Istá vec je, že bol to taký zvláštny pán a tento zvláštny pán urobil aj kariéru za komunizmu. Ale takých nebolo veľa. Väčšinou tí ľudia, pani Hadbavníková z Jasova, ktorá jej príbeh je spracovaný v tejto knižke, tak ona hovorí, že celý život som mala čo robiť s tými policajtami, lebo celý život za mnou chodili a furt proste obťažovali. Mali so mnou čo robiť. Či vodili ich na výsluchy a naďalej pokračovali v tom sledovaní týchto ľudí. Ano. Viem, že odvliekli do gulagov aj veľkú časť inteligencie, spisovateľov, učiteľov a podobne. Čiže chceli sa akoby zbaviť v tom národe tých ľudí, ktorí by mohli tvoriť nejakých rebelov alebo nejakú možnú vzbúru. Oni museli mať dohodu so sovietskou stranou, totižto neviem, či každý, ale mnoho ľudí spomína, že keď odchádzali domov zo Sovietskeho zväzu, museli podpísať mlčanlivosť. A boli také vyhrážky, že ak by si, tak ty sa ešte vrátiš aj nazad. Či všetci podpisovali, to nevieme, ale podľa mojej mienky Československá štátna bezpečnosť o týchto ľuďoch mala vedomosti a boli určite nejaké dohody, že budú sledovať, aby sa dačo nehovorilo. Zaujímavé je, že Sovieti vykladali svoju krajinu ako raj na zemi a potom sa tak strašne báli, aby o tom raji niekto náhodou niečo nepovedal. Pravdu. Pravdy sa báli vždy. Mňa by zaujímalo a zaujala ma to téma tých udavačov, ktorých si spomínal, pretože to povedzme Medzev je mestečko malé, že ľudia sa tu poznajú. Ako to bolo potom s tými udavačmi, keď sa povedzme stretli s tou obeťou, ktorú udali a tá sa vrátila z toho gulagu, prežila tam všetky tie hrôzy, ako vnímali týchto ľudí tí navrátivši sa? To je veľmi, veľmi delikátna otázka a ťažká. Ja som v Medzeve na to nejak som sa nevenoval tejto téme, ale zo Smolníka je taký prípad, že jeden pán, ktorý sa priženil do Smolníka, tak po nejakých rokoch dostal pozvánku, že sa má dostaviť na Liptov do svojej rodnej dediny, lebo tá pani suseda chce s ním rozprávať. Bolo to také prekvapenie, nerozumelo, čo ide. Prišiel teda domov, išiel rovno k tej susede, ona ležala, ako sa hovorí, že na smrteľnej posteli. A hovorí mu, že Tonko, chcem ti niečo povedať. Ja už tu nebudem a ja nemôžem umrieť, keď ti to nepoviem. Vtedy tí Rusi, pamätáš sa, čo chodili? Áno. Oni prišli k nám a povedali, či tu býva
ten a ten. Áno. Jej syn bol nejaký predstaviteľ Hlinkovej gardy. A ona hovorí, no moment, ale to vyhľadáte toho druhého, lebo to je pritom to je ten sused s tým istým menom, to isté prezvisko, iné meno. To je on. Tak zobrali Úplne nevinného človeka a on bol na Kaukaze 5 rokov, vrátil sa domov a táto žena po 30 rokoch nevedela umrieť, kým sa mu s tým neprizná. Tak prosila ho o odpustenie a o 2 dní na to zomrela. Takže to je takto. A ďalší taký udavacký, taký nepríjemný bol v Starej Ľubovni, v Hniezdnom. A v tej rodine zomrel syn a otec šiel na obecný úrad vybavovať pohreb, sedel na chodbe, čakal a tam sa špacíroval ruský vojak so samopalom. Vošiel na chodbu nejaký pán z toho Hniezdného, nie je také dosť veľké, také mestečko, možno jak Medzev. Takže ľudí veľa a hovorí tomu ruskému vojakovi, aj on je Nemec. A ukázal prstom na toho pána. A Rus samopal, dávaj. A už išiel. No a tak otec zmizol, lenže deti, matka zomrela, on bol sám, ešte zomrel ten syn a 3 deti boli v evakuácii v Rakúsku. Deti sa vlastne stratili, lebo po vojne nemal kto prísť pre deti, takže oni tam bezprizorne ich tam posúvali po Rakúsku, po detských domovoch. Nakoniec sa kto si našiel z Hniezdného, doviedol ich domov, no a žili bez otca. Otca nebol, nikto nevedel, teda vedelo sa, že asi bude teda v tom Rusku. Aj sa z Ruska vrátil. No a potom najstaršie dievča sa kamarátilo, jak sa deti kamarátia. No a došla raz takáto debata, že vlastne otec tohto dievčaťa bol ten, kto udal otca tejto našej dievčiny. Tak stávali sa. No, môžem prihovoriť. Keď ste tu boli natáčať dokument, sme sa stretli a ste spomenuli, ako vzniklo odkiaľ na ten nápad, čo je postavená socha pred OSN. Neviem, či si pamätáte na to, lebo mňa to samého prekvapilo a bo si to spomínal, že nejaký ruský tento to robil, ale ten námet vznikol úplne niekde iné. Keby ste povedali ľuďom, ako ste nám to tedy povedali. Áno, ja som, keď som robil príbeh pani Puchyovej zo Smolníka, tak jednak ona a jednak tuším ešte niekto tam spomína Medzevčanov. Lebo v podstate na Kaukaze, jak sme hovorili, Donbas Kaukaz, to bolo hlavné miesto, kde boli Medzevčania. A myslím, že to bola Puchyeva, hovorí, že no a šikovní Medzevčania z tých rozbitých kanónov, kadejaké diela, kanóny, tanky, že oni tam povylupovali také tie železné súčiastky a prekovali tieto súčiastky na pluhy. No a ja som potom napísal tam do tohto príbehu takú mikroesej, pretože existuje pred OSN je obrovská socha od sovietského autora, ktorá sa tiež takto volá, že prekujeme meče v pluhy. Je to podľa jedného biblického citátu, keď prekovávali zbrane na nejaké podobné pluhy. A on podľa tohto spravil tú slávnu sochu. Isto ste videli, ako má taký ohnutý meč, ktorý sa už dole mení na nejaké rydlo a tým kladivom tam stojí. Tá socha má niekoľko replik vo svete
že to je tak fantastický nápad, že z toho porobili viaceré repliky. Lenže tým, že to robil sovietský sochár a prisúdil to prekovávanie mečov v pluhy Sovietskému zväzu, tak je to taký istý podvod, ako bolo podvodom zvolajme ľudí na pomoc a potom ich zavrieme. To je ten istý podvod aj s touto sochou. A preto ja tam potom píšem v tejto knižke, že nie on je tým umelcom. Medzevčania sú tými umelcami, lebo Medzevčania prekuli tie zbrane na tieto motiky a na tie krompače, kladiva a pluhy. Takže preto tam aj píšem, že vďaku treba dať Medzevčanov, lebo oni sú tí praví nositelia tohto posolstva a nie Sovietský zväz a ich sochárske umenie. Ja by som teraz dala slovo aj Medzevčanom. Si myslím, že je taký správny čas, kedy ste mali nejakú otázku alebo chceli Petrovi Juščákovi niečo povedať alebo máte nejakú spomienku svoju, tak nech sa páči, teraz by ste mali ten priestor. Prepáčte ešte. Ja mám tú knihu a mám tu presný zoznam ľudí, ktorí boli odtiaľto oblečení. Keď by som vás poprosila prečítať tie mená na ich pamiatku, tu na to je ten pán, ktorý mi to všetko vyrozpráva a tu trošku ďalej sú potom mená aj Vyšný Medzev, Nižný Medzev, všetko. Keď pani Pendrochová, takže Môžeš, prečítaj. Alebo to neviem vysvetliť potom. Takže tu píše zoznam žien Charlotta Gedeonová, Irena Pindrochová, Leopold muži, Leopold Antl, Štefan Bunat, Alexander Bodenloš, Jozef Bodenloš, Jakub Brestel, Rudolf Brestel, Vincent Brestel, Adalbert Deutsch, Johann Eiben, Josef Eiben, Adolf Flachbart, Michal Flachbart, Adolf Gedeon, Johann Gedeon, Laurenz Gedeon, Josef Gedeon, Josef Müller, Johann Pavlovský, Johann Prestel, Adalbert Hrušvarský, Andreas Rob, Rudolf Schmidt, Johann Schirger, Josef Schirger, Michal Schirger, Franz Strempel, Johann Tomáš, a to je všetko. To je občania z Nižného Medzeva. Lebo ja mám zoznam, kde je asi, sú spojené tie obce a tam je 154 mien. Áno. Áno. Nech sa páči. Vy ste pán niekto? Ja som sa vás chcel spýtať, je to strašne ťažká téma, tu musím sa taká téma. Toľko je to media, keď písať, počúvaš? Ako ste to spracovávali, aby ste nevyhľadili? Tak no, nie sú to knihy, ktoré odporúčam ľuďom na dovolenku. Je to proste tak. A na druhej strane si myslím, že sú to knihy, ktoré by, mala by mať určite každá domácnosť doma, keby len raz do roka alebo raz za 10 rokov do nej pozrie.
ale je to jedna z kníh, ktorá by mala byť proste doma. Netreba v nej zrovna sa bahniť a vyžívať sa. Nepísalo sa to ľahko, nerobilo sa to ľahko, ale stačilo si uvedomiť, že odíde človek, odíde príbeh. A odíde jedna neopakovateľná skúsenosť. Takže toto bol taký hnací motor. Keď Ivan Kováč v Košiciach blížila sa jeho 90-ka, tak som burcoval televíziu a kdekoho, aby ho prišli zaznamenať, nahrať, lebo bol to veľmi vzácny človek. To bol spoluväzeň Alexandra Solženicina, aj osobný priateľ, aj komunikovali, aj si písali. No a podal také významné svedectvo zasa z Kazachstanu a z tých lágrov, kde sedel spolu so Solženicinom, že my môžeme byť vlastne hrdí na to, že takéhoto človeka tu máme, ktorý nezabudol a ktorý k tomu niečo povedal. No a my nie sme géniovia, my zaznamenávame a posúvame to ďalej. Ako ideme v tom prúde príbehov a času, tak my sme tam taká nejaká malá čiastka a naša povinnosť je o tom nezatajovať, nedeformovať, neklamať, ale napísať to pre tých, čo prídu po nás. Tomu rozumiem, aj Solženicina poznám, ale že som to vyhodnotnil, to musí aj človeka zaťažovať do srdca. Takže to toľko utrpenia. Tak to máte ako s lekárom, ktorý pilí nohu a vie, že to človeka boli, ale musí brať to posolstvo tej vyliečenej nohy, hej, že teda... Takže asi takto. Ja by som mala také pripomienky, stále som kolegyne, aj jej otec tiež bol, ako mladý chlapec, zobrali a on sa tam ušiel. Ale jeho som mala asi tak 30-35 a ten pán sa normálne skrýval, on minul sa pre nás. On nevedel už nadviazať kontakt s ľuďmi. Že keď sme konečne na návštevu, čo otec je tam, lebo on stále sedel v takej malej miestnosti. On neprišiel. Jedine, keď sme odišli, keď prišiel na dvore, tam sedel, ale keď sme my tam boli, sme boli len 3-4 kolegyne, neprišiel absolútne. Že ten bol tak ho to zničilo. To bol Medzevčan? Nie, to bol Mokranciach. Mokranciach. Mokranciach, áno. Oni, keď dobre boli dvaja ušli, a oni sa veľmi dlho skrývali v lese, tady nedúfali si ani týchto dediny, lebo sa báli, že pravdepodobne niekto tu dá, tak oni sa báli vrátiť sa. A on už nemuseli vypínal po deč, lebo on si tak chytia nos, lebo tak aj ostal. Keď ste tak nezimutali, že... Áno. Taká skúsenosť. Tak to boli zrejme tie úspešné úteky. Ja som zaznamenal asi 10 úspešných útekov, čo sa mi dostali ku mne. Jeden je vynikajúco spracovaný od pána z Matejoviec, že on dokázal hneď po návrate spísať veľmi podrobný denník. Aj on je tiež... To sa nedalo obísť, takže aj on tam je spracovaný potom. To je niečo neuveriteľné, čo na tom úteku všetko prežili a ako fantasticky im dokázali tí ľudia pomáhať na tom úteku. Len škoda, že nemáme podrobnosti o ďalších, lebo vieme, že v Gelnici bol človek, čo ušiel až niekde z Magadanu, z ďalekého východu. A ďalšie úteky, takže nevieme o nich veľa. On ani dcera nevedela nič povedať, otec nič nehovoril. On ako keby on nemal, toto bolo vytesnené. Áno. Absolutne. Aj v Medzeve máme takisto útek úspešný.
Takže venovali sme sa mu aj robili sme také filmy krátke, takže je tam takisto tá zmienka, ale nepoznáme. To bola tak nebezpečná vec, tí ľudia, ktorí utekali, ja si myslím, že drvivú väčšinu pochytali. A tie tresty boli strašné za úteky. Ale o čo boli strašnejšie tie tresty, tak o to bizarnejšie boli potom tie úteky. Nech sa páči. Ja som rodák z Vyšného Medeva a z mojej rodiny by som tiež chcel povedať jeden prípad. To samozrejme povedal vtedy Šuster Robert, to je spolu, čiže on bol vlastne svedok. Môj striko sa volal Ajden Jan a samozrejme oni tam boli zavšivavení, zablšení, hej, a ruksaky, ktoré mali z domu, lebo každý si zobral aspoň, ktorý si vedel niečo zobrať so sebou, aspoň na tú cestu mali ruksaky a tie mali pri sebe, povedzme, pri tej príčni alebo pri tej posteli tam, ktorú im tam pridelili. No a samozrejme hľadali kus mydla títo vojaci, ktorí tam strážili. A sused to mydlo ukradol, lebo sa chceli umyť aspoň nejak, a strčil to môjmu strikovi do rúbsaka. A našli to u môjho strika a ho zabili. Normálne za ten kúsok mydla ho zabili. Také boli prípady. Deti stade odišli do Ruska do Banielu. Mala som strýka, ktorý mal 16 rokov, teta mala 17 rokov a musela ísť robiť do Bani. Ťažkú prácu tam vykonávať, otvorili tam tie veci, tam niečo vrátili. Chcem povedať to, že ona nemohla ísť na 1. mája ona nemohla jednoducho pozerať televíziu, kde videla sovietský zväz alebo tých pohľavárov. Jednoducho veľmi ťažko to znášala a bolo to aj pre nás. A ja ako dievča som prežívala to s ňou. Ona mi to stále rozprávala, čo všetko tam zažívali, ako strašne to bolo. Rozprávam to kvôli tomu, aby ste si aj vy uvedomili, že vojna z akejkoľvek dôvodu, či je spravodlivá, nespravodlivá, je zlá vec. Je to jednoducho, nevinní ľudia trpia a hlavne takí mladí alebo starí ľudia. Moja babka z druhej strany rodiny bola telesná so šiestým dieťaťom. Otec mal pol roka, keď zobrali jej manžela. On keď sa vrátil po 5 rokoch, môj otec mal 5 rokov. Takže to bolo ako neskutočne ťažký život pre jednu ženu, ktorá má 6 detí. Musela vychovať od malička až po 7 rokov. A je tu veľa, vidím tu z Vyšného Medzeba, tí ľudia, ktorí boli odlečení na základe zoznamu ľudí, ktorí spísali ľudia, ktorí jednoducho nemali prečo to urobiť. Urobil to farár, urobil to predtým šéf Linkovej gardy, ktorý si sadol, spísali zoznamy a zvolávali tých ľudí, tu ich zavreli, odtiaľ nemali ako uísť ľudia. Vyvolali ich cez mestský obecný úrad, zbalili ich tam pod hrozbou smrti, že ich zastrelia. Jednoducho každá rodina musela tam pustiť
určitého člena z rodiny, ktorý pôjde obnovovať vojnou zničené Rusko. Hej, to bolo príčinou, že oni povedali, že oni pôjdu a keď všetko postavia, čo majú, tak sa vrátia späť, ale skutočnosť bola úplne nejaká iná. A boli to ľudia, ktorí spísali bezdôvodne, spísali nevinných ľudí, 16-17 ročných otca, 50-ročného harmoníkov, ktorí proste živili rodiny a museli odtiaľ odísť. Takže len toto som chcela povedať, že aby ste si uvedomili, že to, čo sa aj teraz deje, má to súvis so všetkým. Hej, nenechajte sa oklamať rôznymi informáciami a rôznymi hoaxami. Proste uvažujte triezvo, že všetko proste mať nadhľad na to, že to je zlá vec. Ďakujem. Ja by som pri tej príležitosti ešte povedal o pani moderátorke Zuzke Kašino, že ona chodí na Ukrajinu do vojnových oblastí a stretáva sa tam s vecmi, o ktorých sme si mysleli, že sú nemožné, že sú za nami a že sú už len v týchto knihách. Ale pravda je, môžeš odpovedať. Mňa to presne zaujalo, to, čo vy ste povedali tým mladým ľuďom, ktorí tu sedia, pretože ja naozaj jazdím ako žurnalista do vojnových zón terajšej Ukrajiny a rozprávam sa s ľuďmi, ktorí prežili okupáciu Rusov a deje sa tam presne to isté. Presne to isté. V Chersone na druhom brehu rieky zastaví autobus uprostred mesta, naložia ľudí, absolútne im jedno, čo sú to za ľudia, kto sú. Naložia počty, 20 miest v autobuse, 20 miest obsadia a tí ľudia sú preč. Keď sa žena išla sťažovať alebo išla nahlásiť nezvestného muža, manžela, tak sa jej tí Rusi na úrade v okupovanom meste vysmiali a povedali jej, že nech sa už neráta, nech si nájde iného muža. A ani ho nezaregistrovali ako nezvestného. Proste ten človek zmizol, nikto nevie, kde sú tí ľudia, nikto nevie, či sa vrátia, nikto ich neodsúdil. Iba ich naložia a odvezú ich preč. Rovnako sa tam deje presne tá inteligencia, že ako náhle Rusi zajmú nejaké mesto, zaberú. Prvé, čo je, vezmú ľuďom pasy, vezmú im doklady ukrajinské a povedia im, prídete na mestský úrad alebo na archív, čo je nehnuteľnosti, databáza nehnuteľnosti, a vy si prepíšete svoj dom na svoje meno, ale iba s ruským pasom. Keď ten ruský pas nevezmete a necháte si svoj ukrajinský, prišli ste o dom, prišli ste, nezamestnáte sa, nedostanete dôchodok, nedostanete lekárskú starostlivosť, ak si nevezmete ruský pas. Čiže samozrejme, že oni potom operujú tým, že povedia, ale veď pozrite sa, toto mesto je plné Rusov, lebo to chceli, oni chceli, aby sme ich oslobodili, všetci majú ruské pasy. Ale je to takto. Toto, čo vy máte ako príbehy z kníh, ktoré sa udiali, tie sa bohužiaľ dejú znova, nič sa na tom nezmenilo. Tie lágre tam sú a sú plné ľudí, plné inteligentných, múdrych ľudí. Prvé, čo robia, vytipujú si inteligentných ľudí, inteligenciu umelcov, učiteľov. Ja som stretla v Družkivke 8 kilometrov od frontovej linie pani Natáliu Ivanovnu, ženu učiteľku. Na okupovanom území žila so svojou rodinou, učila. To boli každodenné prehliadky, nočné prehliadky, nastúpili v noci, zabúchali na dvere, prišli, prehliadli byt. Našli jej ukrajinskú vlajku a Ševčenkové básne, pretože tie sú na okupovaných územiach zakázané. Tam zakázaná literatúra, tak ako to bolo tu. Našli jej básne, našli jej vlajku, okamžite ju zobrali
Po 3 dňoch bol provizorný súd a dostala 12 rokov väzenia, 2 roky vo väzení, 10 rokov v pracovnom tábore. Deti, ako ste vy, sú tam nezvestné. Ja na budúci týždeň odchádzam do oblasti za Záporožím, kde zmizli deti, ktoré som tam pred 2 rokmi navštívila a spoznala. Tých detí niet. Deti vezmú na prevýchovu do Ruska. Je to pravda, je to tak, deje sa to znova. Aj preto sú tieto debaty a tieto knihy a toto všetko stále veľmi dôležité. A vaše spomienky, vás, ktorí ste tých ľudí poznali, zažili, viete, ako to bolo, aby ste o tom rozprávali tým mladým aj v médiách, aj kdekoľvek sa stretnete, aby sme vedeli, že čo nás možno čaká. Ja nechcem byť pesimista, ale myslím si, že na tom myslení tých Rusov sa nič nezmenilo. Nič. Stále je to rovnaké a stále nám hrozia tie isté veci a vy ste ich už zažili. Tu v Medzeve vy viete, aké to bolo. Poznali ste tých ľudí, niektorých ste stratili, ako tu spomenul pán. A stále je to rovnako kruté. Stále sa to deje a neustále sa to opakuje a musíme byť pozorní, musíme byť hlavne voči tým mladým, lebo to ubehnú roky, budú mať 17, 18 a ja mám tiež syna a ja som povedala, že áno, povedali ste, že vojna je zlá, ona je hrozná a trpia v nej najviac tí nevinní ľudia. Ale keby môj syn mal bojovať vo vojne, tak ja nechcem, aby bojoval v ruskej armáde. Neželám si to nikdy, pretože to, čo sa tam deje voči tým cudzím, ktorí nie sú akože ich, je hrozné. Takže som sa rozumela. Ďakujeme vám, že ste prišli, že ste počúvali. No a budeme radi, keď zasa niekedy, niekde budeme môcť stratiť pár slov. Ďakujeme Petrovi Juščákovi a ďakujeme za to veľké dielo, za tú prácu, ktorú robíš. A verím, že budeš mať dostatok síl v nej ešte aj pokračovať. Ďakujem ešte raz. A ak dovolíte, na záver, posledné 4 minúty vášho času, ja vystupujem aj v rámci poézie, v rámci slam poetry a prednesiem vám jednu báseň ako poďakovanie za to, že ste prišli v takom počte, že ste nás prekvapili, že máte záujem o tú históriu. Je to báseň o našej histórii a volá sa Neviditeľné Československo. A je na pamiatku všetkých tých, ktorí sa stali neviditeľnými, ale musíme o nich hovoriť, musíme o nich písať a ja ich vkladám do básní a rozprávam tie básne, kde môžem, preto využijem aj túto príležitosť na záver a prednesiem vám báseň Neviditeľné Československo. Za prvej republiky narodila sa moja babka v Sudetoch. Bolo to aj o deťoch, naučiť ich správnej nenávisti. Nepriateľ je istý, budeš nenávidieť Žida. A vodca ti ešte pridá aj cigáňa a geja. Genocidná epopeja. Čas nenávisti tykal a tatička Masaryka vymenili sme za Tisa. Každá hnedá krysa vyliezla na svetlo. Morálne sa to celé doplietlo. Aj stromy budú mlčať o tej dobe, keď vládla zloba, ešte väčšej zlobe. No minulosť je nemenná. Zabudli sme na mená arizátorov, agitátorov, monsignorov, deportátorov. Zabudli sme mená vrahov. Vymazali z letokruhov dobu hajlovania pod vlajkou. Chceme mať minulosť inú. Nie tú, kde poslali sme do plynu našich neobľúbených susedov. Stali sa neviditeľnými.
A potom prišli komunisti. Začali republiku čistiť. Jdu s hlavou vstyčenou. Musí se umět i prohrát, to není hamba. Napísala na rozlúčku, kým dali jej na krk slučku Horáková Milada. A v nás sa hamba ukladá, že zabudli sme na jej svetlo. Komunistické peklo. Vadili im legionári, misionári, umelci aj kňazi. Iba ten, čo sa plazí, má šancu čistkami prejsť. Hlavne, že bolo čo jesť. Spomína dnes moja mama. No pamäť je vratká. Bratřičku, zavírej vrátka. No boli sme iba skratka pre ruské tanky. Prišli bez pozvánky a zostali. Slobode hlavu uťali. A my? Susedov do gulagov sme poslali. Stali sa neviditeľnými. Boli to časy morálnej biedy. Ale môj dedo vtedy vystúpil zo strany. Vraj jedine tak ochráni svoje meno pre deti. V minulosti mi svieti ako hrdina, no mama ho preklína, vyhodili ju zo školy. Chodievali k ním kontroly, tajomní muži v dlhých kabátoch, chodili po dvoch, no nikdy ho nezlomili. Dedo môj milý. Aj v poslednej chvíli sa smial, ale som im dal, do novín napísal. V 68. chudobe zemiaky o polovicu zdražili, lebo zemiaky Rusi v 68. v samohonke vypili. Spieval mi pieseň o Jánovi Palachovi a Miškovi Levčíkovi. Keď horeli, kvitli orgovány a slzy v očiach ich mám. Stali sa neviditeľnými. Stali sa neviditeľnými. No, smrť je potvora. Ani tá nie je vždy istá, pokazená je vzkriesením zabudnutého Krista. Aj my sme zabudli. Zabudli sme aj na Jána a Martinu, len ich mami tú bolesť do dna vypijú ako more slané. Stali sa neviditeľnými. No báseň vždy znova človeka stvoriť môže a na chvíľu ho vrátiť máme. Talentovaná Ebi predáva zmrzlinu. Že žije dvojako. Jahodová vždy chutí rovnako. Či je ona, on, nenávisť z kola von. No prišiel deň, keď stmavla aj dúhová tepláreň. Juraj chcel mať raz rodinu a Matúš si nedával za vinu, že žil vo vlastnom svetle. Sú iní. Treba ich upáliť v pekle. Nadutá spoločnosť nabila tú zbraň. Stali sa neviditeľnými. Juraja Matúš ja nezabudnem, spomínam. Žijeme popletenú éru. Ráno zaveziem dcéru na školský výlet do Osvienčinu. Spomienky z dymu, škrábance na stenách, vysoké pece. Človek až veriť nechce, že aj dnešný svet stále veľmi ochotne tvorí živé pochodne. No, nadarmo nežili. Zhoreli, aby nám svietili. Ďakujeme.